Začneme hneď v centrále, alebo lepšie povedané réžii, odkiaľ sa všetko riadi. Umiestnená je priamo nad ľadovou plochou, aby mali ľudia v nej podrobný prehľad o dianí na ľade. Z réžie sa obsluhuje videokocka a ovláda strih 4 kamier snímajúcich zápas. Trošku priblížiť lepšie situácie, sa dajú nahrať viacej záberov, rôzne opakovačky, 4 opakovačky sa dajú robiť. Potom máme vrchné kamery nad bránkami. Určite máme pripravené nejaké podbodovacie videá, nejaké vrany. To, čo sa deje tu, ide na kocku. Od reklám, opakovačiek, takisto dokáže to púšťať hudbu. Tu už má na starosti hokejový DJ. Pripravených má 250 hitov pre všetky vekové kategórie. Počas zápasu ich zmixuje aj 120. Není to také, že prehrávame, tak budem hrať nejaké pomalé veci a vyhrávame, tak budem tu robiť nejakú total zabavu. Čiže stále je to na rovnaké laťke, čo sa prehráva, alebo čo sa vyhráva. Predsa len existuje jedna skladba, ktorá košickým fanúšikom nesmie chýbať. Tak možno asi tá mandarinka, keď sa vlastne vyhráva. Toto je také pravidlo, že to hraje stále. Dôležitá je aj úloha moderátora, ktorý privádza fanúšikov do varu aj formou rôznych súťaží. Príjemným spestrením najmä pre mužov sú cheerleaderky či pôvabné Ice Girls, ktoré vyplňajú reklamné prestávky úpravou ľadu. Tak sme sa snažili, aby sme chlapom dali tú pridanú hodnotu, že keďže sa pozerajú na tvrdých mužov na ľadovej ploche, aby mali niekedy možnosť sa pozrieť aj na nádherné dievčatá v hľadisku. My milujeme HC Košice. No a medzi divákmi sa o tú správnu atmosféru starajú maskoti, typická košická vrana a neporaziteľný Iron Fan. Všetko, čo k tomu patrí, všetko, čo sa slúši, všetko robíme. Tancujeme, šálime sa a hlavne zabávame ľudí na to sme tu, keď proste sa náhodou aj nedarí a keď napríklad aj prehrávame, aby tí ľudia mali stále zábavu. Ciki-cak, hej, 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 žalobák, hej, hej, hej. Celkovo sa o zábavu počas zápasu v Stylarene stará takmer 30 členný tým ľudí. Tak snažíme sa to urobiť, aby to bolo špecifické, košické a trošku iné ako na Slovensku.